keď ste už pochopili, alebo si aspoň pripustili, že sieťový marketing alebo MLM je úžasný spôsob podnikania, ukážem vám teraz, ako ho môžete naštartovať čo najrýchlejšie s naším programom Hviezdy. Tento motivačný program je určený pre nových partnerov spoločnosti Value. Dáva im šancu rýchlejšie začať, zviditeľniť sa a získať tak atraktívne finančné odmeny a rôzne benefity už počas prvých mesiacov spolupráce. A navyše to všetko naozaj zábavnou a príjemnou formou, veď kto sa rád nestretáva s kamoškami a nehovorí im o tom, čo im funguje, čo majú radi. Myslím, že to robíme všetci. A tu nás sme za to aj odmenení. A hneď od prvého dňa dostávaš jasný návod, čo robiť, aké ciele si stanoviť a aké sú jednotlivé kroky a postupy. Motivuje ťa dosahovať prvé úspechy oveľa rýchlejšie vďaka atraktívnym odmenám a bonusom. Pomôže ti budovať pozitívne návyky a sebadôveru v tomto podnikaní. Tieto pravidlá sú jednoduché a splniteľné pre každého, kto má chuť začať a učiť sa ako na to. Získaš tak uznanie a podporu od lídra, od tímu aj od samotnej spoločnosti Value. Rising Star alebo vychádzajúce hviezdy, tento program ti ukáže, že môžeš byť hviezdou už na začiatku svojej cesty. Ja som s podobným programom pred 4 rokmi veľmi prudko a naozaj úspešne naštartovala moju cestu vo Value a som za to veľmi vďačná. Som vďačná za túto možnosť a za všetko, čo mi to poskytlo. Takže, hneď po zaregistrovaní máme mesiac čas na to, aby sme zorganizovali nejaký babinec alebo stretnutie s krásou. Ten názov si dáš, ako ti sedí, ako sa ti páči. Či je to prebudzanie krásy, alebo zdravá, krásna, alebo zažiar zvonku i zvnútra. Ten návod si každý dá tak, ako aby ho vystihoval, aby mu sedel. A potom už len spolu so svojím lídrom pripravíš ako na to a zavoláš 4 kamošky. Spravíš malé občerstvenie, môže to byť pri káve, pri proseku, pri nejakých zákuskoch, chlebičkoch a tvoja sponzorka alebo líderka ti príde pomôcť ukázať tým tvojim dámam pozvaným, aké úžasné sú naše produkty, ako skvelo fungujú. Dostanú základné informácie, prečo biopeptidy, vyskúšajú ich na vlastnej pleti, na vlastnej koži, pocítia, aký úžasný a prirodzený je náš make-up. Žiadna stena, žiadna omietka, ale nádherne sa žije a človek je prirodzene krásny. A potom sa rozhodnú. Rozhodnú sa, či chcú mať doma tieto produkty ktoré sú funkčné pre celú rodinu, alebo nie. Ale garantujem, že keď je ošetrenie spravené správne a uvidia svoju fotku pred a po ošetrení, budú chcieť tieto produkty. Ja som mala 90% úspešnosť, naozaj z 10 dám si 9 kúpilo ten základný balíček domáci. A keď nie, tak je to úplne v poriadku, nemusí to byť cesta pre každého, alebo produkty pre každého. Na záver, keď budú dámy krásne a dobre naladené, tak ich poproste, či by pre vás niektorá z nich, alebo aj viaceré, nezorganizovali podobné stretnutie so svojimi kamoškami. A určite 1 alebo 2 budú súhlasiť. Ak aj nie, tak si vypýtajte kontakty na dámy, ktorým by dopriali tiež podobný zážitok. Ale predtým, ako ich budete pozývať, určite poproste tú kamošku, nech im povie, že dostanú od vás pozvánku alebo že im zavoláte a nech aj pozdieľa ten svoj pocit z tohto vášho stretnutia. No a takto sa už plynule pripravujeme na druhú etapu. A tu už začína duplikácia. To je vlastne základ sieťového marketingu. Takže tu na 2 dámam z prvého stretnutia navrhnite, že by mohli mať svoj balík preplatený, ten, ktorý si kúpili u vás. Ak pozvú tiež ďalšie 4 dámy každá, buď k vám alebo k sebe, to už ako sa dohodnete, a zopakujete všetko z tohto vášho prvého stretnutia. Možno budú musieť byť stretnutia 2, pokiaľ nebudete mať zaregistrovaných 4 ľudí, čiže 2 tu na jednej strane a 2 na druhej strane. Čiže aj napravo, aj naľavo. A nemusíte vôbec hovoriť o registrácii, ale skôr o otvorení veľkoobchodného účtu, aby tie dámy mali lepšie ceny. Na to každý lepšie počúva ako na registrovanie.
Takže keď s týmito dvomi dámami, je tu ľavo aj vpravo, zduplikujete všetko, o čom som hovorila v predchádzajúcom slajde, tak každá z týchto dvoch dám si zarobí svojich 150 eur, tak vy dostanete 250 eur za túto prácu. A máte na to čas 2 mesiace. Na taký rýchly štart je ideálne toto stihnúť v prvom mesiaci. Dá sa to v celku ľahko, keď je dobrá príprava. A potom vám zostane viac času na tretiu etapu. A tá už je náročnejšia. Teda je v celku náročná, ale naozaj zvládnutelná. Vtedy, keď je vaše odhodlanie a chuť dostatočná, tak sa to dá. A priniesie to naozaj krásne odmeny a štart vášho vlastného biznisu. V tejto tretej etape, kedy vlastne vy už vytvárate hviezdy, už ste hviezda, ale vytvárate ďalšie, tak potrebujete pomôcť týmto prvým dvom kamoškám, aby tiež zarobili 250 eur, tak ako vy v druhej etape. Čiže vy im pomôžete spraviť tú druhú etapu a vám to následne prinesie 350 eur. Čiže čo to celé znamená, tak zase len opakovať tie babince, tie stretnutia s krásou a užívať si krásu, pohostenie, radosť a spoločnosť príjemných žien. Vy tak vlastne vytvárate tú svoju vlastnú komunitu a zároveň sa rozrastá tá naša. Pretože my rastieme spolu, aj si užívame spolu. No nie je toto práca snov? Je to ale veľmi dôležité nastavenie našej mysle. Treba si uvedomiť, že my neotravujeme tie naše známe. My ich neunavujeme tým, že je voláme, nevnúcujeme sa, neotravujeme, ale naopak, my im dávame možnosť užiť si príjemné chvíle, pocítiť silu biopeptidov, ktoré sú nielen pre krásu, ale aj pre naše zdravie a tiež možnosť privyrobiť si, prípadne úplne začať meniť si svoj život. Takže po 3 mesiacoch už môžete uvidieť finančné výsledky vo forme provízií a bonus za tento program, keď spravíte všetky 3 etapy, tak dosiahnete stabilnú pozíciu team manager, kde už získavate garantovanú províziu 240 eur plus bonus 100 eur, pretože tu už dosiahnete 1600 bodov, keď to celé splníte. Ale o tomto už sa dozviete viac v tej ďalšej prezentácii, ako vytvoriť tým manažera. Takže volám sa Adriana Sherry, ďakujem vám za pozornosť a tiež veľmi ďakujem Veliu, naozaj sa to cítim dobre, som ja. Za tie 4 roky som stretla množstvo úžasných žien, každý rok som stála na pódiu so zvýšenou kariérou a bonusmi. Bola som na Malte, v Thajsku, môj tím aj provízie neustále rastú. Každý rok mám úžasné nové auto, ktoré sa stará firma, aj keď sa mi niečo prihodí, tak všetko rieši firma, čo som teraz zažila. Je to úžasné, vysoký nadštandard. Je to naozaj skvelé. Takže pozývam vás nastúpiť na cestu slobody a plnenia snov. Ak by ste chceli niečo dovysvetliť alebo poradiť sa, pokojne sa mi ozvite. Teším sa veľmi na stretnutie s vami.